Mali by sme mať na linke Jána Budaja, jedného z hlavných protagonistov novembra 89 a vtedajšej nežnej revolúcie. Je to tak? Príjemný dobrý deň. Počujeme sa, pán Budaj? Dobrý deň, prajem vám aj poslucháčom. Tak, to je fajn, že sa počujeme. Pán Budaj, vy ste človek, ktorý stál na tribúnach pred 2 desiatkami rokov. Dá sa tá vtedajšia atmosféra podľa vás porovnať s tou dnešnou, ktorá je na uliciach? Tak existuje oprávnená rozhnevanosť veľkej časti verejnosti. Ja vám úprimne poviem, že sa tam bol pozrieť aj môj syn, ktorý má dnes 21 rokov, čiže je to dieťa porevolučnej doby. Mladí ľudia chcú rozumieť svetu okolo seba a to, čo sa dočítali v Gorile, alebo to, čo aj počujú reakcie politikov, ktorí sa ukazuje, že jedni majú kontakty s mafiou, iní pred nimi čo si skrývali, ďalší boli vlastne pokrytci a obohacovali sa. No to všetko je pre mladú generáciu dôkazom, že niečo sa tu po novembri zmenilo, že niečo sa nevyvíjalo tak, ako sa vyvíjať malo a dávajú nám aj na tých námestiach jasné otázky. Povedzte nám, ako riadite túto krajinu, tento štát, to naše Slovensko, lebo my na ňo chceme byť hrdí, chceme tu založiť rodiny, chceme tu prežiť život. Vidíte? No, nech sa páči. K tomu majú silnú legitimitu. Ja to z tohoto hľadiska plne podporujem. Vidíte aj nejakú paralelu medzi tým novembrom 89 a tými dnešnými akciami? Je to nejak tak podobné už podľa vás? Cítite ten taký podobný, povedzme, esprit vo vzduchu, taký podobný ten tlak už ľudí, alebo ešte tomu niečo chýba podľa vás? Tak ja celé roky čakám, že niekto sa ma spýta konečne tú pravú otázku, pretože aj medzi tými mladými panujú rôzne mýty, že revolúcia nebola dokončená, alebo revolúcia bola príliš nežná. V skutočnosti revolúcia v tom, čo si predstavzala, že nastolí slobodu, dokončená bola, ale jej hodnoty boli, a ja to poviem možno prvýkrát vo vašom rádiu, jej hodnoty boli predsa porazené. To, že my tu žijeme a že som nebol popravený fyzicky a že som nebol zlikvidovaný alebo odoslaný na Sibír, ako sa to robilo kedysi, to neznamená, že hodnoty revolúcie zvíťazili. Iveta Radičová teraz pred pár dňami povedala, že kruh korupcie je taký, že kto sa ho pokúši preťať, je vytlačený z politiky a automaticky vyhnaný mimo. A to sú silné slova najmä vtedy, ak neodznejú od nejakého študenta na ulici, kde je nazlostený na situáciu tých dospelákov, ale keď odznejú od skúsenej političky, ktorá je hlavou štátu, to je neuveriteľné svedectvo a skúsme domyslieť, čo nám Iveta Radičová hovorí a čo hovorí jej príbeh. Ona sa ako neskorumpovaný politik skoro iba z hodou okolností, pretože jej predseda zrazu nemohol kandidovať, ocitla v pozícii, že voľby, ktoré vyzerali byť prehraté, zrazu pre pravicu poskytli nádej na zostavenie vlády. Pozrime sa, ako tá vláda dopadla, ako Iveta Radičová vlastne prečo odišla. Veď o eurovale už vlastne vôbec nie je reč. Ona odišla preto, čo nám aj otvorene hovorí. Kto chce preťať čierne a sivé, šedé siete, chobotnice korupcie na Slovensku, riskuje, ak nie život, tak riskuje celkom určite politické postavenie. A zažil som to ja na vlastnej koži a dnes to zažila Iveta Radičová. Jediné, čo chcem v týchto voľbách, ak v nich, čo si chcem ľuďom povedať, je, že musíme v našom štáte zmeniť pomery tak, aby odstredení a donútení odísť boli korupčníci a nie tí, ktorí chcú rozťať ich temné plány a ich siete. Čiže z toho, čo teraz ste povedali, je to tak, že proti ľuďom v uliciach dnes stojí teda rovnako silný súper, ako tomu bolo za čias socializmu, keď ste v tých uliciach stáli vy? Pozrite, aké sú toto voľby. Povedzme si, kto v nich súperí. Gorila so zbrojármi alebo s nejakými ešte finančnými žralokmi. To je samé zviera, sasanka. Do akého sveta sme sa dostali? Poctivý človek, ktorý chce robiť pre vec verejnú, to, čo vládze, dnes nemá peniaze, pretože politiku sme urobili pod tlakom práve finančných skupín úplne závislú od finančných prostriedkov. To, že vy ako Radio Lumen mi dáte vôbec hlas, aby som to vyslovil, je šľachetné, ale zriedkavé. Mnohé médiá sú podplatené, už dopredu majú svoje politické záujmy a žiaden pravdivý hlas si neprajú. Veď si uvedomme, že dokonca kniha investigatívneho novinára Nicholsona, ktorý chce zverejniť
ktorý ju chcel zverejniť ešte pred voľbami, bola včera rozhodnutím okresného súdu v Bratislave zakázaná. Bo prvýkrát sa stalo, že štát zasiahol, alebo súdny orgán zasiahol takýmto krokom proti slobode slova. Priznajme si, že predsa dávno je opäť zneužívaná tajná polícia, odpočúvajú sa občania, aj politici, aj novinári. Priznajme si, že sa vrátila stranícka nomenklatúra, čiže akési vyvolené zoznamy ľudí, ktorí idú do štátnej služby bez výberových konaní a bez konkurzov. A že sa opäť a v nebývalej miere rozmnožila korupcia. Toto predsa boli 3 piliere, ktoré sme kritizovali, 3 piliere totality. Korupcia, zneužívanie moci, zneužívanie tajných služieb, nedostatok slobody slova. Toto predsa boli hlavné ciele novembra 89, ktoré sme vtedy aj porazili. Vtedy sa naozaj otvorila sloboda, vtedy naozaj ustalo nominovanie stranícke, VPN nominovala do vlády nestraníkov, ale odborníkov. Ale postupne akoby plazivo sa nám vrátili pomery spred novembra 89. No. A keďže tieto 3 piliere sú obnovené, tak to, že nie je v ústave zapísaný článok o vedúcej úlohe koaličného stola, to je už len detail. On de facto koalícia aj opozície sa navzájom u nás chránia pred vyšetrením pravdy o ich počínaní. A to je už stav, ktorý sa nedá nazvať skutočnou demokraciou. No skúsme na záver, pán Budaj, teda poradiť niečo organizátorom tých dnešných protestov. Keby ste to teda mohli, tak im nejak poradiť, urobiť niečo. Respektíve, podľa vás, na čo by teda nemali zabúdať, aby ten svoj boj dotiahli do úspešného konca? Ľudia, ktorí dnes, povedzme, organizujú tie protesty v uliciach. Ja sa necítim možnosť, že by som im mohol radiť, lebo ak by o to mali záujem, tak by ma určite boli oslovili. Ak to žiadate vy, cez rádio by som to naozaj nerád robil. Neviem, kto je vlastne ten organizátor, nikdy som ich nestretol. Len poznámku, určite by nemali pokračovať v tom, že budú ľudí posielať k štátnym inštitúciám. Musia zostať na jednom mieste, inak sa nebezpečujú, že im tam pošlú provokatérov, neubránia a násilia by mohlo iba pribúdať. Chcem povedať nie im, ale nám ostatným. Prečo mlčia autority z univerzít? Prečo mlčia autority z cirkví? Ide o etiku spoločnosti. Chceme vyšetriť, chceme poznať pravdu, chceme, aby sa zverejňovala pravda. Napríklad napriek tomu, že parlament schválil odňatie priestupkovej imunity, neschválil zrušenie Mečerových amnestií, veď to je škvrna na slovenskom štíte. Už dlhé roky politik kryl vlastnú činnosť, kde je podozrivý z únosu, ak nie horších činov. Toto predsa treba zrušiť a treba narovnať všetky pravidlá, ktoré sa týkajú politického života tak, aby, ako som už povedal, nemusel budúci premiér alebo premiérka Slovenska povedať takéto trpké svedectvo, aké povedala Iveta Radičová, že poctivý človek je z politiky vyhnaný. Pán Budaj, ja vám veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor a že ste si teda našli čas na našu reláciu Rádia Lumen. Majte sa pekne, do počutia. Pán redaktor, ďakujem.